Tak Franto, jak jsi si užil 80 let karlovarský hokej? Tak ja som si hlavne užil ten zápas. Slovenskú extraligu som ešte nehral a bolo to pre mňa niečo nové, zahrať si proti kvalitnému mužstvu, ako sú Košice, a som sa veľmi tešil a veľmi som ten zápas užil. Měl jsi nějaké kamarády v košickém drezu? Boli tam samozrejme viacerí. A když jsi naposledy hrál nebo trénoval na venkovním hřišti? Naposledy myslím, že s reprezentáciou možno 5 rokov, 4 dozadu vo Švajčiarsku sme hrali zápas. Měl jsi nějakou zvláštní motivaci proti krajinům ze Slovenska? Tak hovorím, ja som si hlavne chcel pre ten zápas užiť a som rád, že to skončilo, ako skončilo, hlavne bez nejakých zranení, a myslím, že musíme obidve strany byť spokojní s tým zápasom a s tým nasadením a sme si to, myslím, užili obidve mužstva. Dokonce si dal gól, mohl bys ho popsat? V presilovej hre a videl som, jak mi tam zbieha back, myslím, že Drtina sa snažil prudkou nahrávkou mu to tam cez bránkovisko poslať a brankár si to sám potom zhodil do brány. Po změně kapitána? Nálada si myslím, že zmeniť. Snažíme sa robiť určité veci, aby sme začali vyhrávať, ale takéto veci si myslím, že každý hráč sa musí zamyslieť sám nad sebou a hľadať a vychádzať z toho, ako pristupuje pri tých tréningoch, pri tom zápase, a myslím, že sa to od toho bude vyvíjať. Volba kapitána byla vyloženě na vedení Energie, nebo to konzultovali i s vámi s hráčmi? Tak toto ja nemôžem ani neviem povedať, pretože musím sa priznať, že sme sa vracali zo Slovenska a ostali sme stáť na diaľnici, tak sme prišli troška neskoro až po tom meetingu, takže na toto naozaj neviem odpoveď. Jak si budeš užívat ještě zbytek reprezentačního volna? Budete trénovat, co speciálně potrénujete? Tak v každej prestávke sa venuje fyzickej príprave a myslím, že v tom budeme pokračovať po dni voľna a musíme sa pripraviť na ten ďalší ligový zápas. Niečomu špeciálnemu sa budeme venovať na tréningoch a dúfam, že to bude platiť a tú druhú polku zlepšíme. Dobře, díky, ať se... Jsme nejlepší, hokej, to je náš chleba, ať je pátek nebo